Vítejte u nového videa. Hrám hru Don't Scream, čo už znamená nekričte. No a keď zakričím, tak zomriem. Proste ma klepne alebo čosiká a spadne na zem aj po mne. Takže je to vlastne horovka, vyskakujú tam aj jumpscary a vidíte, tam mikrofón, toto tu bude mám mikrofón. A keď tak mi šrvená, tak zomrem. Takže tak. A ideme skúsiť to. OK. Ja som vlastne... takto zomrete, keď moc kričíte. Ukážem vám, odkiaľ som prišiel, som už tu trochu hrať. A čo som niekoho počuť? Čo som niekoho počuť zakričať? Prečo je tu toto typu? Nemám pinka. Dobre nás. OK, nejaké trubky. Sedačky. OK. Tam som bol. Vlastne vľavo dole máte čas, koľko mám prežiť, a ak sa zastavím, tak ten čas neráta. Sa musím proste hýbať, to aby som dokončil túto hru. Niekto tu zavesil z nejakého dôvodu hrušky. No tak hrušky sú zdravé však. Ja neviem, ak sa tu dostal tento automat. Nejde nič. No, čo je? Nemôžem šprintovať. OK, ježiš, nemôžete šprintovať? Je dobré znamenie. Takže vám to ukazuje to, že... Shit. Čo je? Jump scare.
Krásna X lietadla. Čo stalo? Padajú. Škrikajú. Spadli. Nie je tu nič, čo by sme sa mali báť. Musím proste zatknúť zuby a byť ticho. Nezabudnite dať like, odber, môžete zdieľať s kamarátmi. Flip! Ne! Dajte odber, zdieľajte. Uh, môžete, ja neviem čo. Budem rád za lajky, ešte viac za odbere. Momentálne môj cieľ dosiahnuť 20 odberateľov, mám 18, takže tak. Toto bude pre dnešné video všetko. Dúfam, že sa vám páčilo. Ak budete chcieť ďalšie video z tohto, alebo môžem začať streamovať, nastreamovať túto hru. Koľkokrát som sa pokakal. Ojoj. Nechal som maško myšku. Nevadí. Nevadí. Takže. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, to už som hovoril. Pardon. Pardon. To je pre dnešné video všetko, už blázním. No tak. Majte sa, čaute sa. Bye bye.